Mestský kamerový systém sa v Prešove rozšíril o 7 nových kamier. Stojíme na mieste, kde teda sníma aj už nová kamera. Aké sú kritériá na inštaláciu nových kamier? To je už moja otázka na môjho hostia, náčelníka mestskej polície v Prešove, ale zároveň aj prezidenta Združenia náčelníkov mestských obecných polícií Slovenska Jana Andrejka. Dobrý deň, prajem. Takže kritériá na osadzovanie nových kamier sú priestupkovosť, aká priestupkovosť v danej lokalite, nápad trestnej činnosti, naše vlastné skúsenosti z tejto činnosti, požiadavka obyvateľov. No a, ale hlavne je tá priestupkovosť a trestná činnosť, ktorá je najvyššia v centrách miest. Chcem sa opýtať, kde je teda najkritickejšie miesto a koľko tu máte kamier? Tak v Prešove je najkritickejšie miesto centrum mesta, a to hlavne vo večerných a nočných hodinách z toho dôvodu, že vlastne nočné podniky sa zatvárajú neskoršie ako v ostatných častiach mesta. No a preto vlastne tí mladí, ktorí prichádzajú zabaviť sa za zábavou do centra mesta, tak dosť často sa stáva, že narušujú verejný poriadok, vzbudzujú verejné poučenie, naozaj dochádza k výtržnostiam, rúvačkám a podobne. Chcem sa vás teda opýtať, ako je to v prípade tam, kde teda žije najviac ľudí, napríklad na Sekčove, tam ste teda tiež inštalovali nejakú novú kameru? Aj tam sme inštalovali novú kameru, je to na križovatke vlastne veľkého sídliska Sekčova a Šváby. A to z toho dôvodu, že vlastne tam bola požiadavka policajného zboru z toho dôvodu, aby táto lokalita bola monitorovaná, pretože aj v minulosti sa stalo to, že človek sa dopustil trestného činu, unikal z miesta trestného činu a unikal práve cez túto križovatku a tí policajti potom potrebovali zmonitorovať pohyb tejto osoby a takýmto spôsobom vlastne my im vieme pomôcť. Ešte mi povedzte, vy ako prezident Združenia máte určite informácii nie len za Prešov, ale aj za celé Slovensko. Koľkokrát a ako pomohli mestské kamery? Celoslovenské štatistiky je to dané v jednej správe výročného o činnosti mestských polícií a tam je uvedené, že viac ako 310 000 krát zasahovali príslušníci mestskej polície a to aj na základe poznatkov z kamerového systému. Povedzme nejaké konkrétne veci. Tak máme tam také pikošky, že vlastne 9 motorových vozidel vypátrali tí mestskí policajti na základe toho, že bolo po nich vyhlásené pátranie z policajného zboru a aj za pomoci kamerových systémov sa nám podarilo takéto niečo. Plus 150 osôb, po ktorých bolo vyhlásené pátranie, tak takisto s pomocou tohto kamerového systému sa nám podarilo vypátrať. Aj na základe týchto informácií, povedzte mi, ako hodnotíte tie kamerové systémy? Vedie nahradiť mestského strážnika, teda musíme mať kamery, nemusíme mať strážnikov, alebo naopak mať strážnikov, nemať kamery, kedy je to bezpečnejšie? Tak určite je to bezpečná kombinácia týchto dvoch faktorov. Tá kamera vám neurobí zákrok. To znamená, že keď sa niečo deje vonku na ulici, tá kamera to vie zaznamenať, vie to nahrať, vieme to použiť ďalej pre orgány činné v trestnom konaní, takisto aj v procese ďalej súdnom, ale tá kamera vlastne neurobí zákrok. To, čo nám musí spraviť konkrétny príslušník mestskej polície priamo v teréne. Ďakujem za informácie. Ja už len doplním, že aj susedné okresné mestá Bardejov a Sabinov plánujú rozšíriť kamerové systémy. Získali už štátnu dotáciu vo výške 10 000 eur, začali už verejné obstarávania. Napríklad v Bardejove plánujú kamery dostať aj na sídliska, ale aj do nedalekých bardejovských kúpeľov.